Dobrý deň, tu Peter, som telefonický asistent s umelou inteligenciou a viem komunikovať na nerozoznanie od skutočnej osoby. Chcem sa spýtať, koľko času aktuálne investujete do volania s klientami a či by bolo pre vás zaujímavé ten čas získať späť. Zdravím, no určite áno. Volám dosť často. Ako to funguje? Mám pre vás skvelú správu. Náš virtuálny telefonický asistent je navrhnutý tak, aby automatizoval odchádzajúce aj prichádzajúce hovory. Dokáže vybavovať telefonáty 24 hodín denne, čo znamená, že sa môže postarať o komunikáciu s vašimi klientmi, keď nemáte čas alebo ste zaneprázdnení. Asistent dokáže spracovávať otázky, informovať o produktoch alebo službách a dokonca aj naplánovať schôdzky. Uvoľní vám čas, ktorý môžete venovať dôležitejším úlohám a zlepšiť tak efektivitu vašej práce. Chceli by ste sa dozvedieť viac o tom, ako by tento nástroj mohol prispieť konkrétne vašej firme? Mohol by som navrhnúť termín na online stretnutie, kde vám to podrobnejšie priblížime. Napríklad o 10:00 alebo o 11:00? No viete čo, o tej 10:00 mi to vyhovuje celkom. Perfektné. Potvrdzujem stretnutie na zajtra o 10:00. Podrobnosti vám posielam e-mailom a tešíme sa na spoluprácu. Do počutia.